Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level obranca dediny. Napíš vlastnú funkciu a zastav inváziu ogrov. Ciele. Zastav všetkých ogrov, zachrán všetkých dedinčanov, definuj funkciu. V tejto úrovni budeme definovať funkciu od úplného začiatku. Definícia funkcie začína kľúčovým slovom def. No a keďže vytvárame vlastnú funkciu, môžeme dať slovenský názov. Najdi, sekaj, alebo útoč. Na konci dvojbodka. Odsadenie. Takže najskôr si nájdeme nepriateľa, najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, ak je pripravené sekanie, takže ideme používať vnorený cyklus. Takže ak je pripravené sekanie, tak budeme sekať. Inak. To inak pasuje k tomuto if. Takže budú pod sebou, inak zaútoč. Definícia funkcie je hotová. A teraz sa budeme pohybovať v cykle while-true medzi kontrolnými bodmi. Vyber si menu pre funkciu. Tu malo byť tiež zavolaj funkciu. Tak zavoláme tu našu funkciu. Funkcia sa volá tak, že napíšeme jej meno a na konci dáme zátvorky. Potom sa presunieme na 4727. To je tento bod. Tam tiež zavoláme tú funkciu. Nakoniec sa presunieme sem a zavoláme funkciu. Vždy keď zavoláme funkciu, tak sa vykoná kód v tele funkcie. Odoslať. Hrdina sa pohybuje medzi tromi kontrolnými stanovišťami. Ak má pripravené clear a vidí nepriateľa, tak ho použije. Ak clear nie je pripravené a vidí nepriateľa, tak jednoducho len zaútočí. Tvorcové hry to naprogramovali tak, že clear je pripravené vtedy, keď sa objaví väčšie množstvo prežúvavcov. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili vlastnú funkciu úplne od začiatku.